Banskej Strede. Nachádzame sa na hlavnej ulici pred reštauráciou Fontána, kde robíme začiatok videozáznamu do 5.3.99 o 22.49 hodín. Robíme orientačné zábery okolia reštaurácie, kde sú zaparkované vozidlá. 17. vozidlo VW Passat SPZ DS 818 AG. Ďalej vpravo pri okraji je zaparkované vozidlo BMW DS 625A, pred ktorým je zaparkované vozidlo Mercedes DS 599 AG. Pred týmto Mercedesom je ďalšie vozidlo značky Mercedes DSD 6143. Nachádzame sa pri chodníku, ktorý vedie vedľa reštaurácie Fontána. V zábere vidíme zaparkované vozidlo značky Passat DS 141 AH. Vľavo a na protivnej strane je zaparkované vozidlo značky Mercedes SPZ DS 595 AG. Vľavo od tohto vozidla vidíme výplny na dverách. Opätovne stojíme pred vchodom do reštaurácie Fontána, pred vozidlom značky VW Passat DS 141 AH. Je zaparkované vozidlo značky Nissan 243 SPZ DS 614 AE. V zábere pred sebou vidíme na poschodí, ktoré sú prestrelené. V detailnom zábere máme opätovne vozidlo značky BMW D625AA.
detailnom zábere vidíme strel v ľavom bočnom zrkadle. Nachádzame sa vo vnútri predajné kúcko, do ktorej vletela strela cez presklenú výplň dverí. Točíme na ľavú ruku. Na zábere vidíme žalúzie, priestrel cez tieto žalúzie. Točíme na pravú ruku. Záberom sa vracame do vnútra predajne. Kde pri kvetináči pod pultom sa nachádza stopa číslo 1, balistická časť strely. Detailný záber na úlomok strely. Orientačný záber na vozidlo BMW DS 625 AA, pred ktorým vo vzdialenosti meter vedľa ľavých predných dverí na asfalte sa nachádza časť projektila označená číslom 2, zaistená ako balistická stopa. Točíme na ľavú ruku a záberom sa dochádzame vchod do reštaurácie Fontána. Orientačným záberom medzi vozidlami VW Passat a Nissan prichádzame z miestu, kde bola zaistená stopa číslo 3, balistická, jedná sa o nábojnicu. Detailný záber na stopu číslo 3, nábojnicu. Orientačné zábery na reštauráciu Fontána. Smerom k odstaveným vozidlám vedľa reštaurácie. Ďalšia časť ohliadky bude nasledovať vo vnútri reštaurácií za vchodovými dverami. Pokračovanie video záznamu z miesta prestrelky v reštaurácii Fontána. Nachádzame sa priamo za vchodovými dverami do reštaurácie pred barovým pultom.
priestore medzi barovým pultom a presklenými oknami na podlahe sa nachádzajú zvuky nábojníc a projektily. Záberom postupujeme do miestnosti za barovým pultom, do hostovskej miestnosti. Nachádzame sa v priechode do hostovskej miestnosti, kde robíme orientačné zábery zvnútra miestnosti. Pod stolíkom hned za priechodom sa nachádza stopa číslo 4, balistická projektil. Táto stopa bola zaistená za účelom expertízneho skúmania. Točíme na pravú ruku. Záberom sa dostávame do priestoru medzi barovým pultom presklenou výplňou. Číslom 5 je označený zvuk nábojníc, ktoré sa nachádzajú pri stolíku a presklenej výplni. Ďalej postupujeme pozdĺž barového pultu smerom z východu, kde v zábere vidíme stopu číslo 6. Jedná sa o projektil. Táto stopa bude taktiež zaistená na účely expertízneho skúmania. Vpravo od stopy číslo 6 v barovom pulte sa nachádza tiež zvuk nábojníc označený číslom 7. Tento zvuk nábojníc možno považovať od začiatku barového pultu až po vchodové dvere a následne múr medzi jednotlivými vchodovými dverami. Postupíme opäť do priestoru vchodových dverí. Nachádzame sa v priestore vchodových dverí v smere od pultu ku schodisku, ktoré vedie na terasu na prvom poschodí. V smere vchodu do priestoru medzipultia vedľa barového pultu sa nachádza stopa číslo 8, jedná sa o prsten zo žltého kovu. Ďalej postupujeme do priestoru nachádzame sa v priestore vchodu do medzipultia, kde v zábere pri dverách do kuchyne a podlahe vidíme stopu číslo 9, jedná sa o nábojnicu. Táto bude tiež zaistená na účely expertízneho skúmania. Nachádzame sa v priestore medzipultia a robíme orientačné zábery tohoto priestoru.